sa to zvyčajne začína. Ja by som si dnes dovolil trošku iné oslovenie. Sestry a bratia Ježiša Krista, ctení spoluobčania svätých, takto v jednom liste oslovuje apoštol Pavol. Takže sestry a bratia Ježiša Krista, spoluobčania svätých, dovoľte mi, aby som vás aj ja teraz privítal v tomto jubilejnom farskom roku, ktorý je z príležitosti 20. výročia zriadenia našej farnosti, posvetenia chrámu na tomto 11. plese našej farnosti. A keďže sme sestry a bratia Ježiša Krista, spoločne otvorme tento ples modlitbou, ktorú nás naučil sám Ježiš Kristus, a to modlitbou Otče náš. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach,